Tentokrát sa bude variť prekvapenie. Ja netuším, že čo to bude za recept a ako to má vyzerať. Gazdinka je trošku lenivá. Bareku máš hentám, čikovno, dobre. No keď príde na pomoc mama... No toto sa rozpadlo už, to je... Hneď im to ide od ruky. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.